pre nás je náročnejší presne klient, ktorý chce ísť silou mocu na nejaký kompromis a možno sa to nejak technicky Chcel nedá som tam tie previesť. zlaté kľúčky, ale prečo sa nedajú? Áno, a keby sme ich presne. olepili zlatou fóliou, A presne to že sú to tie úplne, nápady. však tá fólia stojí len X a robota na tom už nikto neráta. No, proste, to je virtuálny. Áno, Fakt sa to stalo. Konkrétne s Dihou, hej, že klient mal požiadavku, že chcel byť Diho, lebo počul, že je to super, je to krásny materiál. Diha je vzácny materiál, môžem povedať, nie je to lacné. Takisto nejak sa to nacenila tá zákazka a v podstate on si to nejak rozobral na drobné, že našiel si na internete, že Diha stojí metr štvorcový 12 eur. Ale to je Diha, ktorú má nejak na balíku, ktorú treba zalisovať, ktorú treba vlastne nejakým spôsobom ešte spracovať. Hej. Čiže aj takíto sú klienti. Hej. Nemôžem povedať, že sme mali zlých klientov, len niekedy proste je ten klient náročnejší, niekedy... Áno, ja to chápem, aj každý klient je iný a každý má iné požiadavky. Snažím sa to tiež tak diplomaticky nejak povedať. To však neviem, sú aj zlí klienti, ja tiež poznám zlých klientov, lebo chcú všetko a napríklad nemajú peniaze na to, hej, ale v podstate veľké oči, najlepšie sú veľké oči, veľké oči. Veď videla som na internete skrinku z MBM. Áno. A proste mohli by ste sa vojsť do tejto ceny a tým, že v podstate vyrobíte veci na mieru, tak predpokladám, že sa to nedá. Približať tej cene dokážete, predpokladám, ale nie sa je vyrovnať alebo ju znížiť. Čiže myslím, tým pádom... že to nie je reálne, presne konkurovať týmto nejakým reťazom. Ani sa nesnažíme... Ja si myslím, že aj to cesta, lebo v podstate ten globálny, všetci chcú všetko zjednodušiť a zaškatulkovať a každá škatulka ako škatulke a budeš mať 3 škatulky na sebe a všetko je to super a kúp si sektor. Prečo? Lebo poprvé oni ti povedali, že kúp si sektor, tebe naznačili, že ten sektor je pre teba dobrý. Je silný a je tam dobrá cena. Je tam dobrá cena a v podstate efektivita, náklady a tak ďalej sú úplne... Ako musím povedať, na strane výrobcov. Doma od žltomodrého výrobcu niektoré veci, takže ja to na jednej strane chápem, sú to pekné veci, o tej kvalite dobre, to už je o tom potom. Ale postačujúca, kvalita postačujúca. Je to presne tak, áno. Presne ako si povedal, postačujúce, vydrží niečo, zvládne to, štandardné, ale proste ten ATIB je 2,5 miliardy ľudí to má podobné. Tak, áno. A keď chceš niečo iné a skrinku vyššiu o 10 cm, máš problém, lebo nikde na svete to nevyrábajú. Vo veľkom, v podstate, na bežiacom páse. Presne tak. A zase premostím na to, čo si hovoril, že sme potom pri tých klientoch, že tie očakávania na ten budget potom sú také, že možno príde aj to sklamanie, že tak my sme videli, že skrinka stojí, alebo toto stojí tak a keď komoda stojí 800, tak prečo by ste to zrobili za 1600? No preto, lebo celý ten proces trval 6 mesiacov a proste, kým ste sa rozhodli na tú farbu a na to, kým nám nastriekali dvierka, alebo dali dýhu, alebo niečo a zrobili celú skrinku na mieru, tak v podstate to trvá a v podstate tam nerobili sme to v 6000 kusov v naklade, kde sa rozpočítajú náklady. Každý ten kus je v podstate unikátny a atypický, takže... Tam najdrahšia cena na tom takom nabytku z veľkovýroby je podľa mňa cesta od predajne k zákazníkovi. Čiže... A montáž si urobíš sám, takže čo je tiež obrovská položka, lebo cena práce bohužiaľ musí byť vysoká kvôli tým, že nie kvôli nám, ale kvôli tomu, ako to funguje. Treba to zaplatiť, lebo niekto to musí zmontovať. No a výhoda tým pádom je, že keďže to riešite, tak aj montujete ten nabytok, lebo keďže to je na mieru, tak je to všetko aj s tou nerozpadne sa to, má to za ruku. Tak niečo to vydrží. Dávate aj za ruku na to? Ako funguje to na taký interiér? Ako funguje záruka? Tak záruka je v podstate štandardná, z zákona plynúca, ale máme napríklad produkty, ktoré sú výnimkou. Máme napríklad stoličky, ktoré majú 15-ročnú záruku. Máme sedačky, napríklad majú záruku na presedenie, myslím, že tiež nejakých 15 rokov. Kovajna, ktoré používame, majú napríklad doživotnú záruku. Takže tam už sú potom také tie špecifika toho. A tým pádom asi dokážete zrobiť aj servis k tomu, keď sa niečo stane s tým nábytkom. Určite. A to robíme vlastne štandardne potom, že ten klient má aspoň teda náš počas tej doby
a veľakrát aj počas uplynutia tej doby nejaký servis sme stále k dispozícii, snažíme sa ísť takým nejakým ľudským smerom.